Tommy. Oh, čau ty, babi. Ahojte. Dobrý. To kto bol? Čo, nikto. Nezdalo sa mi. Párkrát som ich tu už stretol. Ahoj, Tommy. Ako, čo s tebou majú? Nič. Každého chodí takto zdraviť? Micka, upokoj sa. Tie leginy si mohli dať aj vyššie. Tréner, čo on to je samý sval? Kto vie, čo všetko berie? Títo chlapci sú iba nafúknutí, ale silu nemajú žiadnu. A to nehovorím o tých výkonoch, ktoré potom podávajú v posteli. Stavím sa, že zvládnem viac ako on, aj tu, aj tam. Vidím. Ale prestane, Tomáš, nerob to. Na čo, prosím? Čím? O! Ježiš! Držím! Mohla si ma zabiť! Kývol na mňa.